Takže nazdar, dneska si povieme niečo o Tine a aj si začneme ju rozoberať, ideme ju teda celú rozobrať. Bude to rozdelené do viacerých častí, takže treba sledovať. A teda poviem na začiatok niečo z histórie a začneme rozoberať. Takže, vlastne sa to začalo tak, že dizajner Stefan Klein nadizajnoval túto motokolobežku Vosket Tina ako svoju vysokoškolskú prácu. Ako jednu z jeho ideí sadni a choď. Potom sa rozhodla firma Vosket Kriváň o to, že vyrobí túto motokolobežku. Vyrobila ich približne 200 kusov, ale môže byť aj viac, aj menej. A teda je to motokolobežka, ktorá bola určená pre továrne a väčšie objekty a pre manažérov, ktorí vlastne chodili pomedzi objekty a potrebovali sa rýchlo presúvať. Obmedzená rýchlosť je na 25 km za hodinu, má to 49 kubických centimetrov, priškrtený je sací kanál, ale bolo aj priškrtené kolienko, aj tak bývali. Motor je 215 babeta, špeciálne pre nich vyrobený. Laminátové diely. A teda idem ho rozoberať práve kvôli tomu, že má problém, ktorý sa vyskytoval na 90% týchto motoriek, a to je rám bol už poškodený, hlavne na tomto zlome vždy býval. A tuto rúka, ktorá je vlastne nad motorom, vyzerá, že je zhrdzavená, takže spravím to, že rozoberiem celú motorku a teda prelakujem rám. Dám si to urobiť do Komaxidu, čo je originál. Začneme sedlom. Sedlo, tomu čo som sa dopátral a našiel na internete, tak originál je takéto. To je správne sedlo pre tento model. Nevidel som ešte iné sedlo, ktoré by bolo podľa mňa správne. Tieto sedla sa na to montovali. Ale neviem to potvrdiť, lebo sú dosť obmedzené informácie o týchto motorkách. Takže je možné, že nie, že sú aj iné, ale toto viem, že tam bolo originál. Sedlo je prichytené ako na normálnom bicykli, avšak tento úchyt určite nie je originál, pretože je tu po anglicky písané, je to proste z bicykla. Takže toto, ak by niekto vedel alebo má Tinu, tak by som veľmi ocenil, keby to niekto odfotil pre mňa. Sedlo je talianske, som sa dozvedel, je tu napísané Made in Italy, nevidno to najlepšie. A teda uchytenie má ako normálny bicykel. Potom si ešte vyčistím trubku, keď to budem spadávať späť dokopy. Ďalej tu mám vrchnák, tento som si konkrétne ja vyrobil, lebo tam bol nejaký neoriginálny a proste sa nedochoval, takže som si tento vyrobil na 3D tlači. Nenašiel som žiadnu fotku ani nič, ako mal vyzerať originálny, takže ak by niekto mal tiež, by som bol rád za fotku originálu. A ďalšia vec k týmto motorkám Tina je to, že každá bola iná, ani jedna taká istá, keďže boli vyrábané. Niektoré mali karburátor dozadu, takto otočený smerom späť, tie prvé. Potom boli aj okrúhle odrázky, ja mám hranatú, tá je tiež originál. Boli červené, žlté, strieborné, takže veľa rôznych odstieňov, modelov a tak. Ale každý je vlastne unikát, to je zaujímavé na týchto motorkách. Keď už mám teda zhodené sedlo a viečko, tak ďalej sa zhadzujú nie táto šrouba, ale tieto tri. Táto, tu je ďalšia na druhej strane na tomto istom mieste. Pod tým bude nádrž a toto svetlo je vlastne, toto je uchytka svetla na objímku. Nemá každé svetlo, takže to môže byť aj zaplnené pri niektorých. Nádrž teda vyzerá takto. Je to takýto tvar, ale ako vravím,
Na ďalších modeloch, keďže boli aj modely dozadu s karburátorom, tak tu bol výsek na druhej strane. Laminát som si teda takto dal na túto stranu, je dosť špinavý, nevadí. Takto ide kábel vlastne odzadu, ide sem a prichádza sem na git. Je tam už dorábaný git, neviem či to bolo originál s gitom, alebo tam už bol tyristor, ale vyzerá to byť na git, lebo není miesto ani na indučku, ani na nič iné, takže git vyzerá, že bol originál. Bližšia ukážka nádrže, tak toto vyzerá. Je to matná farba, žiadna lesklá nová. Laminát zblízka vyzerá takto. To je zapojenie svetla, žltý a červený. S červenou bužírkou, ako je originál, a biely kábel sa mi vidí. Cez bužírku, cez uško, ďalšia bužírka a jeden napojený kábel na kostru, tento biely, a žltý ide vlastne na svetelnú cievku. Cez obmedzovač, pozor, veľký cez obmedzovač. Tuto sa mi nepichol, čiže ja som to vyriešil tak, že obmedzovač som pichol, neviem či to vidno, som dal zo spodu, ako je uchytený výfuk na dvoch šroubách, to ešte si ukážeme. Tak není až tak vidno, ale je tam, na pliešok som ho dal a obmedzovač novodobý, lebo strašne rada Tina vypaluje žiarovky, takže treba dať obmedzovač. A pravda, že tam sa dobre chladí, lebo má dobrý pliešok aj všetko a nenarušil som s tým nič originálu. To je teda káblovačka, už sa tu niekto hrabal. Tu je nový git, čo tam dal niekto. Ja som si sem dal štift namiesto šrouby, lebo to je jednoduchšie, a dal som si veľkú podložku, šroubičku, tenkú, a na to som si dal kostry, lebo sú tu okolo 3 asi kostry, alebo koľko, to ešte ukážeme. A na to ďalšiu matku. Je to jednoduchšie. Nie je to síce ako originál, čo asi není ani možné potvrdiť, že to je originál, to bolo takto alebo inak, ale je to dobré riešenie, takže som si to nechal tak. Ale git je zapojený klasicky, biela, žltá, červená, žiadny rozdiel. Ide to na normálne zapaľovanie z babety. Nezbadal som žiaden rozdiel, takže to ešte ukážem tiež. Toto je môj hlavný problém. Ako vidno, aká je hrblatá. Počuť aj. Pod týmto už je hrdza sa nachádza. Je to teda Komaxit farba, prášková. A dáme teda do prášku, ako bola originál, tak aj bude. Tak toto vlastne vyzerá. Máme trúbku. Tu je rozpílená, ako normálna aj na bicykli. Tu je normálne na šroub, alebo na rýchlospojku. Ďalej tu máme ucho na úchyt laminátu. Tu je ten štift, čo som dorobil. Tu treba mať vyčistené, tam ide vlastne kostra, takže treba mať vyčistené. Ďalší úchyt laminátu a tretí úchyt laminátu. Tuto je potom prišroubovaná táto konštrukcia. Cez šroub to si ešte ukážeme. Teraz idem otvoriť zapálku a ukážem to. Zapálko vyzerá byť klasické babetové, žiaden rozdiel, normálne. Vyzerá, že nebolo nikdy robené, takže dobre. Mimochodom, všetká kabeláž, keď už sme pri elektrike, je chytená takýmito plastovými spojkami. To som mal tam originál, ja som ich vymenil, lebo staré už boli úplne rozpraskané. Takže ja som dal novú. Ale toto je všetko chytené takýmito páskami. Ďalej si teda pozhadzujeme ostatné veci a ukážem ako ďalej. Páska je dole. Máme červený, zelený, biely, žltý, biely, červený. Tento červený je z obmedzovaču, ten som tam ja doplnil.
To sa ešte bude treba pohrať s elektrikou. Ďalšia časť, ktorú odmontujem, sú tieto kryty na motor. Tieto gulatinky. Už to som videl párkrát na niektorých týchto tynách odlomené. Čiže je to aj niekedy dosť vzácne naraziť na tynu, čo to nemá oblámané. A teda takto to vyzerá. Dole sú nazorené takéto dve pásniky na dvoch šroubách a potom to ide do takéhoto kusu. Na druhej strane je niečo podobné, ale troška inak zahnuté. Máme tam takto rovnujú. Boli aj modely, čo mali tento kryt ponad celé a bolo to vlastne, krylo to aj karburátor. Ale ja mám takto originál. Ďalšia vec, karburátor originál Yikov, normálny babeťacký karburátor, ale Delorto filter s takouto nálepkou sytiča s prechodkou originálnou. Ľavý teda vyzerá takto, je zohnutý takto, už bol ako je, troška mimo, ale to je v pohode. V striebrenke. A teda ľavý kryt ešte. Pravá časť viacej prihnutá, na jednej strane viac, na jednej kratšia. Teda takto do roviny, ako má byť tu. Ďalšia vec, čo tu máme, je tento prevodník na bicykel a motor. Táto krytka za ním je zaujímavá tým, že je plastová, biela plastová krytka. Mám tu teda túto reťaz. Rozeta sa líši, nie je to ani 207, ani 210. Neviem, koľko zubová je, musím ešte popočítať. A teda ďalej je tu pliešok. Tento pliešok drží laminát, aby nešiel do reťaze a zároveň, keby aj reťaz chcela padnúť, no tak nerozmiaždí celý laminátový kryt. Ďalej normálny šponovák babetový, aj s bubnom, ale koleso už na typ niečo ako PAV alebo tak. Potom tu dám aj rozmer. Teraz si zhodíme kryt, aby sme vedeli zhodiť motor. Uvidíme, či to pichnem bez krytu, aby som ho náhodou nezlomil alebo niečo také. A ukážeme si teda, čo je pod krytom. Takže dve nové veci. Máme tu 215-kový kôš, ako som hovoril. Remeň bude potrebovať výmenu. Už má praskliny a bol by som radšej na istotu. Teraz hodím v ďalšom videu aj motor, akože motor rozoberem, ale nejdem až ho poliť, lebo nemá také problémy. A ďalšia vec, oveľa zaujímavejšia. Neviem, či to je teda pri týchto modeloch, alebo je to celkom zaujímavé, že tuto, ak niektorí babeťáci už asi vedia, keď sa sem pozrieme, tu niečo chýba. Presne na tomto mieste. A to je napúšťací šroub oleja. A keby nechýbal iba napúšťací, ale on chýba aj kontrolný, aj vypúšťací, neviem, či to vidno. On chýba aj vypúšťací. Takže ona neviem, či má na vazelínu, alebo ide na sucho celú dobu. A ja nemám tam ako dať olej, možno popri koši by šiel dať 215, ak sa dá vybrať, tak že takým spôsobom, ale pochybujem, že by to tak bolo riešené. Ale celkom zaujímavá vec. Takže tu bola natiahnutá pružina, keďže som začal povolovať, tak už mi skočila späť, ale bola priamo takto. A teda tá pružina slúži na stojan, aby sa vracal pekne. Žrouby som si zložil.
všetky. Aj tu. V tomto poradí boli. Toto sú iba vrchné, tu by bola ešte tá jedna spodná. Čiže ľavá, tieto dve kratšie a potom táto vpredu. Výfuk bol uchytený normálne 2 osmičkami, šrobíkmi a perovkami a ešte tu je uchytený týmito 2 šrobíkmi na desinky, čiže M6. Tu som si dal tento stabilizátor babeta a funguje to perfektne, takže odporúčam. Je to riešené bez nejakého zásahu do konštrukcie a chladí sa dobre. A zatiaľ som s tým nemal problém, takže odporúčam aj takto uchytiť. Tu je bližší detail výfuku. Je takto zahnutý. Normálne cez matičku a takýto tlmič. Tu je ešte takéto uchytenie na tento pliešok. Zahnutá trubôčka. Tu je čierny a tu bol chromovaný. Motor som si už vyťahol. Je tamto priamo. A teda vidno aj, že farba už lieza, komaxidová. Vlastne som to spravil tak, že motor som celý naklonil. Tento kus mi prešiel pekne popri tomto bubníku tuto. Som si to tak naklonil. Dokázal som vyťahnuť aj túto zadnú časť. Potom som si to už len tak skrížil a vyťahol celé. A to je na dnes už všetko. Týnu sme teda do polovice rozobrali. V ďalšom videu ukážem, čo je iné v motore. Rozoberiem vrch, aj karburátor, aj ostatok motora. Ale nechám kartre pokope, lebo není potreba meniť, takže nechám čo najviac origol, len prekontrolujem, čo je treba. A v ďalších videách ešte upravím kolesá a prednú časť celú. To je na zatiaľ dneska všetko a chcete vidieť ešte niečo viac, kľudne mi napíšte do komentáru, alebo ak by ste chceli niečo doplniť alebo opraviť, tak budem veľmi rád. Takže na dnes sa s vami lúčim a nazdar.